Dobrý deň, moje meno je Robert Turza, som redaktorom Hospodárskych novín a budem vás sprevádzať nasledujúcim panelom. Konkrétne ide o panelovú diskusiu s názvom Budúcnosť národných obranných síl. Predtým však, ako začneme s definovaním samotného panelu aj s predstavením diskutujúcich, tak mi dovolte privítať aj nám veľkou cťou prezidenta a vrchného veliteľa ozbrojených síl Slovenskej republiky Petra Pellegriniho. Dobrý deň. A pán prezident, ak by som vás mohol pekne poprosiť krátky príhovor predtým, ako začneme. Nech sa páči, ďakujem. Ďakujem veľmi pekne aj za možnosť krátko sa vám prihovoriť, aj keď to nebolo v pôvodnom scenári a ja som tu ani nemal byť, ale chcel som využiť po návrate zo samitu krajín B9, krajín, ktoré sú na východnom krídle Severoatlantickej aliancie, predsa len využiť možnosť aspoň na záver navštíviť túto výstavu a oboznámiť sa so všetkými tými novými projektami a novou technikou, ktorá dnes tu na výstavisku je a ktorá z väčšej časti bude v budúcnosti slúžiť a niektorá už aj slúži našim ozbrojeným silám Slovenskej republiky. Som veľmi rád, že budeme svedkami tohto panelu pretože som presvedčený, nielen ako prezident Slovenskej republiky a hlavný veliteľ ozbrojených síl, ale aj ako občan Slovenskej republiky, že v zhoršujúcom sa bezpečnostnom prostredí, v akom sa dnes nachádzame, je nesmierne dôležité, aby sme popri našej profesionálnej armáde a profesionálnych ozbrojených silách Slovenskej republiky mali aj ďalší pilier, na ktorý sa môžu občania Slovenskej republiky, ale aj ozbrojené sily, ako také v prípade potreby oprieť a požiadať o pomoc. A nehovorím, že ide len o obdobie, kedy by sme čelili nejakej bezpečnostnej hrozbe, alebo by bolo potrebné použiť ozbrojené sily s plnou silou na obranu našej územnej celistvosti, ale projekt národných obranných síl má prispieť aj k zvýšenej odolnosti Slovenskej republiky v prípade rôznych kríz, alebo kalamít, alebo prírodných pohrôm a podobne. A preto od prvého počiatku, kedy pán minister obrany Robert Kaliňák prišiel s touto myšlienkou, som ho plne v tomto podporoval. Oceňujem, že sme nešli cestou, tak ako sa dnes nakoniec niektoré krajiny rozhodujú ísť či neísť, že sme sa nerozhodli ísť cestou obnovenia povinnej vojenskej služby. Pretože v tejto napätej situácii, aj napätej atmosfére slovenskej spoločnosti by toto nemuselo byť vnímané úplne pozitívne a preto som veľmi rád, že ministerstvo zvolilo formu dobrovoľného prihlasovania sa. Samozrejme, oceňujem aj výraznú finančnú motiváciu, ktorá je naozaj veľmi zaujímavá a tým pádom nejakým spôsobom, okrem toho národného cítenia, ktoré by malo byť prvým momentom, prečo sa niekto rozhodne ísť do národných obranných síl, je samozrejme určitým zadozučinením aj tá finančná odmena za to, že si ľudia odkroja zo svojho pracovného času alebo zo svojho voľného času a idú sa niečo naučiť. Som hrdým príslušníkom národných obranných síl a mal som tu česť spolu s pánom podpredsedom vlády a pánom ministrom vnútra absolvovať ten úplne jeden z prvých, respektíve 0. alebo prvý ročník, ktorý sme absolvovali na Tureckom vrchu na 14-dňovom naozaj intenzívnom a náročnom výcviku, nakoľko potom v panelovej diskusii možno pán generál, ak bude potvrdí, veliteľ národných obranných síl, keďže sme boli prvý ročník, alebo teda úplne prvý kurz, tak nám naložili toho viacej ako potom tým ďalším, pretože na nás chceli otestovať, čo všetko zvládneme a čo všetko nie. Musím povedať, že napriek prvotným takým rôznorodým reakciám niektorých ľudí na tento projekt, ten projekt ukázal svoju obrovskú životaschopnosť. Ten projekt ukazuje tými číslami už do dnešného dňa vycvičených ľudí, ale zároveň obrovské čísla, ktoré ešte sú v poradovníku a čakajú, aby sa mohli tohto kursu zúčastniť, to hovorí za všetko a môžem dnes verejne na tomto mieste prehlásiť, že projekt národných obranných síl je obrovským úspechom a je to projekt, ktorý, pevne verím, plne naplní tie ciele,
kvôli ktorým vznikol. Je to projekt, kde sme raketovým spôsobom navýšili počty našich záloh. Je to projekt, ktorý vytvára možnosti ľuďom, ktorí nechcú pôsobiť nejak intenzívne v ozbrojených silách, ale chcú mať základné zručnosti a danosti v prípade potreby, absolvujú jednorázovo toto dvojtýždňové cvičenie, ale majú a odnášajú si z toho naozaj mnoho nových skúseností, vedomostí a zručností. A zároveň som veľmi rád, že pre tých, ktorí chcú aktívnejšie pôsobiť, je možnosť pôsobiť aj v tých ďalších typoch záloh, kedy môžeme, a ja osobne som tak spravil a podpísal som zmluvu na nasledujúcich 5 rokov, takže už o niekoľko týždňov ma čaká ďalší dvojtýždňový výcvik na tureckom vrchu, ktorý zase posunie naše zručnosti a schopnosti niekde ďalej a ja sa k tomu hrdo hlásim. Preto chcem z tohto miesta, pán podpredseda vlády a pán minister vnútra, naozaj aj zagratulovať k tomuto úspechu a naozaj oceniť tú snahu, pretože zo začiatku nebolo jasné, ako zareaguje slovenská verejnosť a som veľmi rád, že slovenský národ a mladí ľudia, ale aj starší, ktorí sa zúčastňujú toho výcviku, ukazujú, že majú vzťah k Slovenskej republike a že sú pripravení v prípade potreby pomôcť občanom Slovenskej republiky, nielen v mierových časoch v prípade nejakých ťažkostí, ale že sú odhodlaní aj so zbraňou v ruke spolu so ozbrojenými silami Slovenskej republiky brániť našu nádhernú a drahú vlast. A za to som veľmi vďačný a budem veľmi rád, ak bude tento projekt pokračovať naďalej v takej úspešnosti, v akej je. Ja jediné rizika tohto projektu, o ktorých hovorím už zo začiatku, vidím skôr v tom, že ten nápor je násobne väčší, ako sú naše kapacity a naše schopnosti. Preto držím palce Ministerstvu obrany a ozbrojeným silám, aby dokázali v krátkom čase dobudovať ďalšie výcvikové kapacity, aby sme tak nejakým spôsobom nestratili záujem tých, ktorí už čakajú na výcvik a z titulu nejakých obmedzených kapacít, aby ich to neodradilo, ak budú čakať trochu dlhšie, ako by mysleli. To je jediné riziko, ktoré vnímam. To ostatné je všetko v poriadku a klobúk dole, že na Zelenej lúke vznikla takáto aktivita, že dnes to má svoje vlastné velenie na čele s pánom generálom, ktorý tu je s nami a že to je nová entita, ktorá výrazne prispieje k našej odolnosti a obrany schopnosti. Ďakujem veľmi pekne a ešte raz chcem prehlásiť, že som hrdým príslušníkom národných obranných síl a nikdy nebudem a neľutujem, že som do nich ako jeden z prvých spolu s pánom ministrom vstúpil. Ďakujem veľmi pekne. Ako pán prezident spomenul, projektom národných obranných síl, ktoré sa spustilo v roku 2025, prešli od vlaňajška už tisícky ľudí. Konkrétne počty sa dozvieme konkrétne za chvíľu. Táto iniciatíva prešla kľúčovými zmenami, dozvieme sa aj akými, ktoré majú za cieľ posilniť obrannú schopnosť krajiny a nahradiť doterajší systém aktívnych záloh. Ako funguje, či o službu obranných síl záujem a ako systém pomohol pri zvyšovaní náboru do armády, tak o tom sa porozprávame už o malú chvíľočku s podpredsedom vlády a ministrom obrany Robertom Kaliňákom. Dobrý deň, vitajte. Takisto s pánom brigádnym generálom Ladislavom Kyselom, veliteľom národných obranných síl. Dobrý deň. A so štátnym nadrodmajstrom Jurajom Hladkým, ktorým je veliacím podôstojníkom národných obranných síl. Dobrý deň. Opäť malá iba organizačná pripomienka, máme tu k dispozícii slajdok, ktoré budete vidieť aj práve teraz na obrazovke. Kľudne sa zapojte do diskusie, ak položíte nejakú otázku, ja ju presmerujem konkrétne potom na speakera. Ak by sa vám nepodarilo naskenovať ten QR kód, tak dole je ešte kód IDEP 2026, spokojne sa zapojte do diskusie, budeme len radi. Pán minister, začal by som asi vami od spustenia projektu, teda ako som už spomínal, začal minulý rok. Od vlaňajška ním prešli tisícky ľudí. Tak splnil tento koncept vaše prvotné politické a strategické očakávania? No, treba povedať, že splnil a predčil, sa dohodneme. Ja si myslím, že viacerí z nás sú z toho záujmu aj v celku pozitívne prekvapení. Ale je pravda, že keď sme zákon prijali a už ma kolegovia zo zbrojných síl nabádali, že poďme pripravať infraštruktúru, povedal som, že musíme si počkať, až zákon prijatý bude.
a budeme veľmi radi stať pred tým problémom, že máme väčší nátresk, ako máme schopnosť rýchlo vycvičiť, tak je pravda, že pred tým problémom dnes stojíme, ale snažíme sa ho riešiť a v zásade sme už znásobili naše kapacity v rámci výcvikových stredisk, ktoré Národné obranné sily používajú. Dnes teda je registrovaných viac ako 12 300 záujemcov, ktorí samozrejme musia prejsť nejakou kontrolou, potom majú nejaké zdravotné, psychologické testovanie a potom následne už sa dostanú do toho poradia, aby počkali vlastne na to pozvanie pre samotný výcvik. Máme tam aj niektoré výnimky, to je predovšetkým pre študentov, kedy budeme v lete organizovať v spolupráci s Akadémiou ozbrojených síl osobitný kurz v rámci vysokej školy, čiže budú mať práve študenti či už vysokých škôl alebo teoreticky aj stredných z posledného ročníka budú mať šancu vlastne si to vyskúšať v rámci leta. Zároveň sme popodpisovali zmluvy o spolupráci s viacerými univerzitami, ktoré budú započítavať vlastne predmet Národné obranné sily do svojho výučbového procesu, dostanú za to kredity a na konci dňa aj sa im to započíta vlastne ako doznámok a ešte môžu byť na tom samotnom výcviku počas školského roku. Takže myslím, že to sú niekoľko benefitov, ktoré ešte budú ďalej zvyšovať ten počet a záujem. A kto z toho najviac ťaží? Tak samozrejme najviac samotní absolventi, pretože získajú skúsenosti, ktoré sa nedajú kúpiť v cestovnej kancelárii alebo na bežných kurzoch. Tá sila toho tréningu, a tu sa poďakujem obidvom veliteľom Národných obranných síl, je taká intenzívna, že aj nás starších, ktorí sme boli pod výcvikom pána hlavného podôstojníka Hladkého, tak sme zistili, že vieme, kopu vecí sme ešte nezažili. Bol som ministrom vnútra 10 rokov. So záchrannými zložkami pracujem cez 30 rokov. Ale proste opäť priniesli niečo nové, či už pri záchrane života, pri prvej pomoci, pri orientácii, taktike v teréne, ktoré sa jednoducho vtedy do toho hardisku neuložili. Čiže tá intenzita tých informácií, ktoré prichádzajú počas toho výcviku, je jedinečná a tú štruktúru toho výcviku, to už je dnes know-how, ktoré by sme mohli v podstate predávať a aj naši kolegovia o to majú záujem. Včera som mal pomerne dlhý výklad našich kolegov, keď tu bol pán portugalský minister a veľmi ich zaujalo, akým spôsobom budujeme Národné obranné sily, pretože tá intenzita, ten záujem zo strany verejnosti je naozaj veľký a úprimný. A tu platí, a to je posledné, čo poviem v tomto úvodnom vstupe, tu platí, že tak, ako sme to vytvorili, a keď budem citovať pána prezidenta, že dobre, že sme nešli cez povinnú vojenskú službu, tu sa hlásia vysoko motivovaní ľudia. Je minimum tých, by som konfliktov, ktorý nikto nemá záujem alebo sa chce vyhnúť nejakému tréningu. To je vysoko motivovaný a platí všade vo svete. 100 motivovaných vojakov porazí 1000 demotivovaných. To je úplne jasné. To znamená, tak ako sa to nastavilo, ako nastavili vlastne celý ten výcvik, tak mám pocit, že tie odozvy od ľudí sú samozrejme veľmi dobré a to sme nemohli odhadnúť, že práve vzťah s inštruktormi, celková atmosféra bude vlastne posúvať ten projekt ešte vyššie. Aby sme to možno že ešte vysvetlili, čo bol ten hlavný definitívny argument v tom minulom roku, kedy ste si povedali, že ten doterajší systém aktívnych záloh už nemá zmysel opravovať, ale treba ho teda úplne nahradiť novým projektom? No, 167 členov aktívnych záloh hovorí o tom, že je to vlastne nedostatočný počet, keď naši susedia majú čísla v tisícoch. Teraz ich máme šancu prekonať, ale keď máte ozbrojené sily na úrovni 14-15 tisíc v rámci Slovenska, tak tá aktívna záloha by mala byť aspoň na úrovni 5 000. A tam vlastne nielen k tomu číslu sa blížime, ale určite ho aj prekonáme a vtedy už máte šancu na omnoho väčšiu odolnosť, ktorá sa používa či už pri domácom krízovom manažmente, pri akýchkoľvek katastrofách, zosúvoch pôdy, zemetraseniach a podobne, ale má šancu výrazne zvýšiť odolnosť aj pri obrane krajiny, keď čelí vojenským a polovojenským ohrozeniam, ktoré napríklad na hranici môžu kedykoľvek vzniknúť. Čiže toto sa všetko podarilo a tým rozhodujúcim, podľa mňa, rozhodujúcim bodom, ktorý bol nie je ani tak samozrejme finančná odmena, ktorá je určite zaujímavá, ale nie je zlomovým momentom, je to, že ako sa podarilo nastaviť, aby ten samotný výcvik a samotná účasť v Národných obranných silách neohrozovala civilnú kariéru, ktorú ten človek má. To znamená, aby sa to nestalo na prekážku, keď zamestnávateľ zistí, ty si člen Národných obranných síl, no tak to sa ja teda nechcem vlastne prihlásiť, to ja ťa nechcem do zamestnania, lebo mi budeš často chodiť preč do zamestnania. Čiže jednak čas
že vlastne chceme zvolna, chceme z dovolenky, aby človek prišiel do tých národných obranných síl a zároveň je tak intenzívny ten tréning, že neohrozuje jeho rast, kariérny rast tak v civilnom zamestnaní ako tu a zároveň poskytuje asi jedinečnú možnosť, ktorá v bežnom živote nie je možná, že si staviate paralelný život, paralelnú kariéru. Čiže ak niekto mladý môže stráviť v národných obranných sílach 30 rokov, dosiahnuť hodnosť, vysokú postavenie, odbornosť veliteľskú a zároveň má svoj vlastný životný osud vo svojom klasickom civilnom zamestnaní. A ešte navyše z toho je nejaký príjem. Takže toto spojenie dokopy z toho robí atraktívnu formu, ako jednak naplniť aj svoj záujem o vojenstvo a militárne veci, ale aj zároveň vlastníctvo a snahu pomôcť Slovenskej republike. Ešte jedna otázka na vás a pôjdem ďalej. A v predchádzajúcom paneli sme tu mali ľudí z akademického prostredia, pani riaditeľku Štundovú zo Sečoviec, mali sme tu pána Saba z Akadémie ozbrojených síl a takisto aj pána Krejčiroviča z obrany. A s nimi sme sa v zásade väčšinu času venovali tomu, že ako jednoducho priviesť aj tých mladých ľudí kariérne do ozbrojených síl. Sľubujete si, že možno niektorí aj z týchto civilov, ktorí sú v národných silách jednoducho pôjdu potom aj do profesionálneho vojska? Že tam bude nejaký transfer? Nesľubujem si, ono to už dnes prebieha, čiže už z tých skúseností to tak je. No, mnohí, ktorí uvažujú nad kariérou profesionálneho vojaka, to chcú ochutnať. Nevedia, čo to znamená. Takže tie 2 týždne sú ideálnou príležitosťou, že mám šancu to naozaj naživo otestovať a nikto nedostane nič zadarmo na tom výcviku. To rozhodne nie a je vždy, keď sa bavíme, prepáčte, trošku to odľahčím, ale vždy, keď sa opýtam, keď hovorím s tými absolventami na konci ich výcviku, tak najviac oceňujú tých inštruktorov, ktorých ale tie 2 týždne mučia. Čiže ja hovorím, že je tam nejaký štokholmský syndrom, ktorý vzniká, pretože tam vznikne určitý vzťah, až by som povedal rodinný, pretože tá tímovosť, ktorá tam musí fungovať, kedy sa na začiatku nepoznáte, po 3 dňoch už viete všetky mená, celý osud toho človeka, vyvoláva ten zážitok, ktorý v iných zamestnaniach nie je. Tu ste jeden od druhého závislí v tej čate. A napriek tomu, že ste sa dovtedy nepoznali, tak sa ten vzťah vyvíja veľmi intenzívne. A práve preto to je jedným z najlepších náborových prvkov aj do profesionálnej armády, lebo vždy, keď aj diskutujeme, tak mám tam otázku medzi tými otázkami o tom, že a môžem priamo prestúpiť, mám šancu vlastne ísť ďalej do profesionálnej armády. Áno, iste. Čiže tieto 2 veci sa určite spájajú. Pán generál, tak predpokladám, že prebrať velenie nad tisíckami nových ľudí zo civilného prostredia je nejakým spôsobom veľká výzva. Tak čo bola pre vás a váš štáb najťažšia úloha pri rozbiehaní tohto kolosu? Tak ako spomenul pán prezident, začali sme na zelenej lúke. To bolo to najťažšie. A zrazu sme začali skladať tým inštruktorov, tým rekrutátorov, personalistov, podporné týmy. A na to všetko bolo treba nájsť hodných ľudí, vhodné kapacity. Ozbrojené sily sa samozrejme museli vzdať určitého personálu aj možno niektorých výcvikových priestorov v náš prospech. Už prebiehala v podstate obnova infraštruktúry a veľmi rýchla príprava. No a my sme ešte ani nevznikli, lebo Národné obranné síly ako také vznikli až k 1.8., respektíve veliteľstvo a útvary, až k 1.8., ale náš výcvik, prvý promo výcvik, ktorý bol spomenutý, začal už 11. júla. Okrem toho, už 27. júna začala v podstate rekrutačná kampaň a registrácia záujemcov. A toto bolo asi to najťažšie, zvládnuť ten úvodný nápor. My sme mali za prvých 10 dní vyše 3000 registrovaných záujemcov. A naozaj to musím povedať, ako iba pochválne slova na Centrum personálnych činností, naše call centrum, ktoré naozaj v improvizovaných podmienkach zvládlo zaregistrovať toľko záujemcov a tým, že zákon 150 bol úplne nový, bez nejakej implementačnej praxe, tak naozaj klobúk dole pred tými ľuďmi, ako dokázali toto všetko zladiť, tak aby to bolo funkčné. Koľko ľudí doteraz prešlo výcvikom? Tak primárnym výcvikom, o akom hovoril aj pán minister, pán prezident, prešlo už 1000 ľudí. Zároveň samozrejme my naberáme do národných obranných síl aj ľudí do operačných záloh, to sú bývalí profesionálni vojaci a príslušníci iných bezpečnostných zborov. Čiže momentálne máme zaradených ďalších, teda spolu 2000 ľudí v zálohách. Okrem toho teda máme ešte ďalších 2000 ľudí na čakačke so svojimi žiadosťami.
Pán minister spomínal aj 12 300 záujemcov, to sedí? Áno, to sedí. Tí sú registrovaní, tí vyjadrili záujem o vstup do národných obranných síl a postupne nám posielajú žiadosti. Predpokladám, že sú tam aj nejaké testy, tak čo možno musia absolvovať, ako vôbec prebieha ten výberový proces a predpokladám, že je tam aj nejaký spôsob sita, čiže dá sa aj povedať, koľky približne vypadnú, nejaké percento? Áno, v podstate hneď začnem od konca. Z tých takmer 4 000 žiadostí máme takmer 500 ľudí, ktorí nesplnili podmienky. To znamená, neprešli psychotestami, zdravotným posúdením, ďalej nesplnili bezpečnostné podmienky týkajúce sa bezúhonnosti, alebo skrátka ešte nedodali niektoré administratívne, alebo nesplnili niektoré administratívne požiadavky. Predpokladám, že ak sa teda k vám hlasia rôzni civilisti z rôznych profesí, tak predpokladám, že medzi nimi môžeme možno nájsť aj lekára, automechanika. Prihliadate aj na toto? Jednoducho na to, aké majú už tie zručnosti a spôsobilosti a možno aj podľa toho ich nejakým spôsobom sortujete? Samozrejme, to je cieľ zaradiť týchto ľudí podľa toho, na profesie, čo vládajú najlepšie. Ale môžem povedať aj opačný príklad, že keď sme hovorili o právnikovi, že mu ponúkneme funkciu právneho poradcu na útvare, tak povedal, že on nechce robiť právo. On prišiel preto, aby si oddychol od týchto vecí. To je taký opačný prípad. Ale samozrejme vodičov, kuchárov a v podstate všetky takéto odbornosti, ktoré sú naozaj žiadané, tak hneď zaraďujeme do záloh, tak aby mohli vykonávať svoje funkcie. Ešte jedna otázka na vás, ak by ste to mali možno porovnať, v čom sú dnešné národné obranné síly operačne a funkčne lepšie, než boli tie staré aktívne zálohy, tak... Stručná odpoveď vo všetkom. Naozaj. Nie, ja som začal totiž v 2017, som bol veliteľ ženinného praporu v Seredi a tam začal pilotný výcvik aktívnych záloh. Do prvého behu sa nám prihlásilo nejakých 100 ľudí, podmienky splnilo 37 a skončili sme pri čísle 167 za 9 rokov, takže naozaj vo všetkom. Musím povedať to, že výhoda týchto operačných záloh a samozrejme aj pohotovostných, ale operačných záloh je v tom, že môžu fungovať na útvaroch, že môžu doplňať mierové nedostatky. A nedoplňame ich iba na funkcie, ktoré sú mobilizovateľné, ale proste keď niekto niekde chýba, tak môže nahradiť toho profesionálneho vojaka, ktorý tam momentálne nie je. Čiže to je tá najväčšia výhoda. Ak by sme ešte rozviedli to, že sú lepší vo všetkom, tak dá sa to aj nám laikom nejakým spôsobom ešte sprostredkovať, že v čom všetkom sú lepší. Je tam možno, že nejaká iná forma výcviku, nejaké väčšie spôsobilosti. Pán Kaliňák, vidím, že ste chytili mikrofón. Ja si ukradnem slovo len kvôli tomu, že je to úplne iný princíp, ako predtým to fungovalo. Z tých aktívnych záloh by sme mohli povedať pôvodných, prebrala časť ich úloh, alebo väčšinu úloh práve tie operačné zálohy. Ale nikdy oni nesmerovali k tomu, aby zapojenie civilnej časti obyvateľstva bolo také masívne. A to vlastne práve Národné obranné síly vlastne splňajú, že umožňuje sa celému civilnému sektoru vyskúšať to a zapojiť sa. Komu sa to nepozdáva, absolvuje ako branné zálohy svoj výcvik a vráti sa späť do civilného života. Kto chce pokračovať ďalej, môže byť v pohotovostných alebo v operačných. Každý majú svoje pravidlá a každého v niečom môžu priťahovať. Čiže tá možnosť výberu, tá dobrovoľnosť, ktorá tam je, to je ten hlavný rozdiel. A medzi tým 12-tisícovým prejavím záujmu, to je tá registrácia, ktorú vlastne zaregistroval sa, že chcem byť súčasťou národných obranných síl, tak potom prechádza samozrejme súčasť spísania presnej tej žiadosti o zmluvu o tú účasť, musí prejsť tými zdravotnými a ostatnými skúškami a potom vám vlastne to vyselektuje si to, že postupne už môžete čakať na ten samotný výcvik. Ten proces trvá niekoľko týždňov, to je jednoducho fakt, za to sa môžeme aj ospravedlniť, ale nejde to rýchlejšie, keďže tým všetkým človek musí prejsť a je tam nejaká miera toho, kedy nemôžeme dovoliť, aby človek ohrozil svoje zdravie tým samotným výcvikom. Čiže to je veľmi prísne posudzované v tom, že ten výcvik môže absolvovať naozaj zdravý človek a stalo sa nám viackrát, on veľmi chcel, ale lekár jasne povedal, že v prípade výcviku, kde môže dôjsť k náročnej fyzickej činnosti, tak toto zranenie alebo toto ochorenie srdca jednoducho nie je zlučiteľné s tým, aby to riziko nebolo veľké. Malatky, otázka na vás. Dá sa aj povedať, koľko by ste chceli mať príslušníkov vo finálnom počte? O finálnom počte záloh, ktoré budeme v nejakom čase spravovať,
Tak máme ambície, veliteľ národných síl má samozrejme svoj zámer a hovoríme o 20 000 pre ľudí, s ktorými pracujeme. Aké budú mať možno povinnosti, keď už teda prejdú výcvikom? Čo je ich následne úlohou? Tak oni sa môžu realizovať v 3 typoch záloh. Tých branných, kde, ako hovorí pán ministerstvo, môžu vyskúšať, či je to pre nich a či môžu postupovať ďalej a teda byť platný pre tento štát v tých veciach, ktoré ponúkajú potom pohotovostné operačné zálohy. Takže v pohotovostných, keď postupia ďalej, sa môžu realizovať hlavne ako sila, ktorá pôsobí v domácom krízovom manažmente, ktorá pomáha ostatným zložkám štátnym pri ich nasadení a takisto môžeme ich formovať už aj vojensky na národných obranných silách, pod ktoré patria. Majú možnosť aj výcviku na vojenskom útvare, keď sa pripravujú na plnenie úloh operačných záloh a v operačných zálohách, kde postupia, tak tam sa už priamo pripravujú s profesionálnymi vojakmi vo vojenskom objekte, vojenskom útvare na špecializovanú vojenskú funkciu, kde sú vlastne už najbližšie tým vojakom, čo sa týka tej vojenskej stránky veci u záloh. A kedykoľvek na tejto ceste môžu vstúpiť do ozbrojených síl, alebo keď sa to netrúfajú, môže ďalej v tejto ceste pokračovať, ak si trúfajú, nepokračovať ďalej. Čiže my ich vieme na tejto ceste využiť v ktoromkoľvek stupni. Branné zálohy, samozrejme, oni 15. deň vyexpirujú, ale aj tak neskôr sa môžu znova do týchto pohotovostných záloh prihlásiť. Majú stále tú možnosť otvorenú. No, toto bola aj moja ďalšia otázka, že ak by ste teda, pán Kysel, možno dosiahli tých 20 000, tak potom asi v nejakom čase bude nutné ich znova podrobiť nejakým testom a tak ďalej, či stále vyhovujú, nie? Samozrejme, v podstate celý ten proces tej prípravy bude prebiehať kontinuálne. My tých 20 000 ľudí budeme musieť cvičiť, budeme s nimi pracovať po personálnej stránke, čiže aj u profesionálnych vojakov to funguje tak, že sa musia podrobovať pravidelne tomu overeniu, či ešte sú schopní slúžiť v ozbrojených silách. Takže tých 20 000, ktorý spomínal pán kolega, to bude veľký náklad pre nás. Skôr to moja otázka smerovala tam, či tomu rozumiem správne, že aj keď teda naplníte ten počet 20 000, tak ten náborový proces predpokladám vôbec nezastaví, pretože prirodzená asi fluktuácia tam bude. Bude prirodzená regenerácia celého toho systému, takže aj uzavretie a nejaké limitovanie toho bude z toho systém robiť stále kvalitnejší, pretože môžete byť o mnoho prísnejší pri niektorých pochybeniach alebo pri nesplnení niektorých úloh alebo pri nesplnení niektorých kritérií, takže to je jednoduchšie. A ten nárast a ten počet tých registrácií to naznačuje, že vlastne tam tá šanca na to je, pretože dneska pravidelne každý deň prichádzajú desiatky žiadostí o to, aby mohli byť toho súčasťou. A to už sú, bez toho, že by sme robili teraz nejakú veľkú reklamu, to už sú vlastne odozvy, čo hovoria tí, ktorí to absolvovali a šíria to vlastne medzi sebou. To už je tá reťaz tých sociálnych skúseností, ktoré môžete šíriť. No a samozrejme tá previerka, tá výhoda tých národných obranných síl, že to každoročne. Čiže vy obnovujete svoje schopnosti, svoje výcvikové návyky každoročne, tým pádom aj tie spôsobilosti, ktorým máte na nejakej pozícii, sa učiť získavate pravidelne a hlavne už počas toho 2. 3. roku môžete byť povolaní v rámci toho času výcviku na niektoré udalosti. Čiže keby sme tu mali teraz nejakú povodeň alebo nejakú zosuv pôdy, tak samozrejme príslušník 901. ženinného práporu, prezident Pellegrini, proste bude zavolaný, lebo tu treba odstraniť tento problém s touto zeminou a on na to už má vlastne svoj certifikát a spolu s ďalšími kolegami ženinného práporu proste príde na pomoc a odstráni tú situáciu v rámci tých 2 týždňov samozrejme a už máte o mnoho väčšiu masu ľudí, ktorí vedia reagovať. Plus máme také pozitívne veci, ako to medzi sebou príslušníci národných obranných síl označujú, že gymné. To znamená, každoročne je nejaká telesná previerka a keď splníte vlastne všetky kritériá, tak máte nárok na gymné, ktoré predstavuje nejakých 536 eur, tuším. Čiže splníte tie kritériá fyzickej odolnosti, ktoré sú na nejakom leveli a každoročne si ho máte obnovovať a dostanete nejaký príspevok na to, aby ste si mohli zaplatiť nejakú permanentku v posilňovni alebo niečo podobné. Pán Kaliňák, tak sú to zároveň tisícky ľudí plus, ktoré logicky budú znamenať aj vyššie náklady. Tak je tento model finančne udržateľný aj z dlhodobého hľadiska? Tak my sme na ňo rezervovali rovno, vlastne sme vypočítavali s tou 20-kou, ktorú sme verejne nedeklarovali, pretože nechcete mať nejaké vysoké ciele. Dneska vieme, že tie ciele sú v horizonte niekoľkých rokov dosiahnuteľné
a v prípade toho záujmu máte šancu pracovať už s veľkým počtom ľudí v prípade akéhokoľvek ohrozenia krajiny. Čiže keby ste si zobrali 20 000 ľudí, ľahko matematikou zistíte, že počas tých dvojtýždňových turnusov vám to vychádza približne na 800 ľudí v turnuse. A to je teda už časť ľudí, ktorí nepretržite vlastne cvičia celý rok. Čiže vy máte 800 ľudí nepretržite k dispozícii 24 hodín a môžu okamžite zareagovať na akúkoľvek ohrozenie, ktoré príde bez toho, že by ste museli dávať nejakú pohotovosť, lebo sú na tom výcviku. Čiže už je to len o tom aute, do ktorého nastúpia a kam prídu a poskytnú vlastne úľavu alebo teda ochranu tej časti Slovenskej republiky, ktorá je v tej danej chvíli ohrozená. Samozrejme, profesionálna armáda je takisto plne k dispozícii, ale toto je vlastne veľmi sila rýchlej reakcie, by som to tak nazval. Pán Hladký, tak pán Kaliňák už spomenul, že tá hlavná motivácia nie sú peniaze, tak predpokladám, že sa s danými účastníkmi a s príslušníkmi rozprávate, tak z vášho pohľadu, aká je tá hlavná motivácia? Že jednoducho sú to vlastenci? Dôvodov, prečo chodia ľudia do tohto výcviku, je viacero. Nie je to jeden alebo dva, ale je ich viac. Je to aj to, že chcú byť súčasťou domáceho krízového manažmentu, to je jedna vec. Niektorí to ešte len chcú aplikovať vo svojom živote, niektorí už sú aktívni vo svojich obciach a podobne a chcú to robiť pod nejakou značkou, chcú to robiť ako profesionál, chcú to robiť pod národnými obrannými silami. Ďalší napríklad majú záujem presne ochutnať ten výcvik vojenský a vedieť, či tá armáda je pre nich. Niektorí už vedia, že armáda je pre nich, ale len chcú buď mať nejakú výhodu, alebo sa zdokonaliť predtým, než pôjdu na výcvik, aby si boli istí, že uspejú na výcviku do armády. Ďalší chcú spraviť niečo pre seba, aby boli teda tiež platnými v tej odolnosti obyvateľstva, aby nabrali nejakú psychickú silu, hlavne psychickú silu, že keby vznikla nejaká kríza v tejto krajine, tak aby vedeli, že áno, mám tu nejaké svoje miesto, som občan a chcem sa realizovať. A dostávam k tomu výcvik, dostávam k tomu informácie, aby som to vedel spraviť. Niektorí zase potrebujú ťažkú psychohygienu a vyskúšajú tento projekt na to, aby si tam proste naozaj reálne oddychli, lebo nenašli priestor na to, kde by to bolo možné a čakajú aj, čo im to ešte navyše prinesie. A to, že im to navyše niečo prináša, máme potvrdené praxi, pretože vždy je záujem ľudí, ktorí na konci výcviku chcú pokračovať ďalej o mnoho vyšší, než na začiatku. Takže to je vždy potvrdením toho, že im to prinesie niečo navyše, alebo sa im potvrdí, že áno, idú správnym smerom, keď sem vstúpili. Ja tak na odľahčenie aj vidíte na niektorých, že síce fyzicky zničení odchádzajú, ale spokojní? Tí ľudia nechcú odísť. Dostali zaplatené ešte aj psychohygienu. Oni nechcú odísť. To je na nich najviditeľnejšie, že najprv nosili svoje tela v 8. deň iba len tak, aj po výcvikovom priestore, že prišiel k zlomu, áno, ten 8. deň a keď je koniec, už si zvykli na ten režim, na všetko, na tú záťaž, začalo im to byť prirodzené a už nechcú odísť, lebo už aj vedia fungovať v tom týme, aj vedia ho tvoriť, aj už tam majú tých svojich známych. Áno, platí to najmä, je to veľmi dobrá forma aj častokrát dneska zmieňovaného sabatikalu. Stretol som tam v rámci diskusie jedného kolegu, ktorý má nejakú IT spoločnosť so 150 zamestnancami a povedal, že proste ja chcem 2 týždne do roku neriadiť nikoho a byť riadený. A nerozhodovať o tom, ale proste venovať sa len samému sebe, aby som to prežil, tie úlohy, ktoré vlastne boli na mňa naložené. A tak to naozaj je, že v tej čate, v rámci toho výcviku sú väčšinou 2 čaty a podľa pribúdajúcich počtov pribudnú ďalšie, je ten život veľmi špecifický, lebo oni sú z rôznorodej spoločnosti, z rôznorodých aj vrstiev nakoniec. Proste niekto je zamestnanec, niekto je samostatný živnostník, podnikateľ a tak ďalej. A tá výmena tam prebieha veľmi intenzívne, no ale ak nebudú fungovať spolu, nedosiahnu tie výsledky, ktoré majú. Čiže ten tlak, ktorý tam je vytvorený samozrejme tým autorom výcvikového procesu, ktorým jednoznačne je pán Hladký, tak toto sú veci, ktoré naučili tých ľudí žiť spolu a preto to vlastne má ten pozitívny efekt. A ďalej to ťahá ďalších tú situáciu samozrejme vyskúšať. Čiže každý vám skonštatuje, nedá sa to kúpiť v cestovnej kancelárii, to je jedinečný, originálny zážitok a zároveň tie skúsenosti, ktoré majú v tom reálnom civilnom živote, je veľmi ľahko použiť. Ďakujem pekne.
Vy to síce, pani, nevidíte, ale za vami celý čas beží fotoalbum, ktoré je samozrejme z daného výcviku. A keď sa tam pozerám, tak tam vidím za prvé aj mužské obsadenie, ale aj nežnejšie pohlavie a zároveň tam vidím aj rôzne vekové kategórie. Tak hlásia sa možno aj staršie ročníky a máte vôbec aj nejaký limit? Jasné, ten vekový limit je v podstate obmedzený od 18 do 65, samozrejme pre mužov po 55 je potrebné prevziať brannú povinnosť, pre ženy, pre všetky ženy je potrebné prevziať brannú povinnosť. Priemerný vek máme teraz vypočítaný na 38 rokov a aby som to tak rozdelil, do tých branných záloh sa hlásia predovšetkým, ako primárne sa hlásia mladší ľudia do tých 35 rokov. To je v podstate 70% prihlásených do branných záloh. Do pohotovostných je to od 35 do tých 45 plus minus a do operačných je to všetko, v podstate 93% sú 40 plus. Ale v podstate na konci výcviku, a to naviažem na slova pána štábneho nadrmajstra, keď odchádzajú v podstate tie branné zálohy, tí mladí ľudia, oni sa rozhodnú pokračovať, tak sa nám ten vekový priemer troška zmení. Čiže v podstate je to vyrovnané, je to rozložené naprieč všetkými vekovými skupinami. Ten zámer je iný, ako je ten výsledok. Naozaj z počiatočného počtu z prvých výcvikov nám chcelo ostávať nejakých 30% ľudí v zálohách, teraz je to už cez 85%. Z vašej skúsenosti, ako reagujú zamestnávateľia na to, že ich zamestnanci častokrát idú na takýto výcvik jednoducho? Nepríde niekto aj s tým, že mám problém v práci v súvislosti s tým, že som sa takto rozhodol? Nehovorím, že na to musí ľutovať, ale jednoducho, či to aj... Ja do toho skúsim vstúpiť, lebo toto je jedna z hlavných vecí a možno, že aj tých pozitívnych, prečo ten záujem je väčší. Národné obranné sily v žiadnom prípade nechceli zasiahnuť do procesu zamestnania, do procesu pracovnej kariéry. Nesmie to byť nikomu na obťaž. Keď som člen Národných obranných síl, nemôže zamestnávateľ nejakým spôsobom vo mne vidieť ohrozenie pre moju inštaláciu v práci. Práve preto sme sa aj so zamestnávateľmi dohodli, že tie 2 týždne plus 6 dní, tie sú cez víkend a tie 2 týždne vlastne idú na úkor dovolenky. Preto vlastne aj tá motivácia finančná je relatívne vyššia a jej výpočet bol relatívne jednoduchý, pretože Národná banka Slovenskej republiky stanovila, že priemerná výška hypotéky je 250 eur. A preto vlastne sme dali 250 x 12, aby po výcviku v Národných obranných silách vlastne sme mali šancu prispieť aj k zlepšeniu tej životnej úrovni. Ale zároveň sme neohrozili zamestnávateľa. Je tu alternatíva, že je možné aj z pracovného prostredia ísť, že preplatíme zamestnávateľovi tú mzdu, no len samozrejme tam sa prepláca superhrubá, tým pádom jemu ostane už v rámci tej motivácie o mnoho menej, preto tá dovolenka je o mnoho výhodnejšia a umožňuje vlastne viesť ten paralelný život, paralelnú kariéru bez toho, aby mi to ohrozovalo tú primárnu. Pani, tak mne produkcia dáva vedieť, že pomaličky budeme musieť končiť, ale mne to ešte nedá, dám ešte pár krátkych otázok. A aby sme možno nepochvaľovali len všetko, tak možno, že vieme byť aj sebakriticky trochu, pán Kysel, že jednoducho máte aj nejaké možno detské choroby, ktoré by ste chceli odstrániť? Alebo predpokladám, že takýto veľký projekt asi nie je úplne zo dňa na deň jednoduché rozbehnúť. Ak chcete končiť, tak sa nás nepýtajte takúto otázku. Lebo to máme na ďalšiu hodinu. Ja, nie, tak aby som nebol zase úplne kritický do vlastných hradov. Rozmýšľal som a skôr taká vec, že nepodarilo sa nám možno namotivovať toľko bývalých profesionálnych vojakov, o ktorých sme si mysleli, že by chceli vstúpiť do tohto projektu. Je pravda, že už sa to troška rozbieha, ale aj tak očakávali sme po tých odchodových vlnách za posledné roky, že ich tam vstúpi naozaj viac a tu aj týmto spôsobom by som ich veľmi rád vyzval k tomu, aby neváhali a vstúpili ku nám, lebo je to naozaj okrem toho, že tam je veľmi zaujímavý finančný benefit, tak znova vstúpia do kolektívov, s ktorými kedysi slúžili a skladali prísahy. My máme veľký problém najmä s tým, že pomaly nám rastie tá kapacita, súvisí so všetkými formami verejného obstarávania a podobne, ale chceme tento rok dosiahnuť vlastne už kapacitu 400 účastníkov v rámci jedného kurzu. A myslím, že sa k tomu priblížime.
Rovnako tak musí byť presne zadefinované aj tá otázka účasti v tých operačných zálohách práve pre bývalých vojakov. Ja si myslím, že len z toho, že nie je úplne jasné, že čo ma čaká, tak ešte ten rozbeh je pomalší. Čiže tých naozaj chýb, alebo teda nedostatkov, ktoré ešte máme, je obrovské množstvo, s ktorým sa potýkame. Je to nový, mladý projekt, ale ja oceňujem, že v týchto podmienkach dokázalo velenie a celý tím národných obranných síl zvládnuť relatívne bez väčších problémov ten nábeh. A postupne ho samozrejme odstraňujeme. Takže určite podmienky, majú nejaké problémy, snažíme sa ich zlepšiť. Kapacita je samozrejme nízka, niektorí prihlásení dlhšie čakajú, ako by som ja povedal, že je to fajn. Chcelo by to urobiť rýchlejšie aj v rámci tých termínov. Takže toto všetko chceme zlepšiť, takže verím, že sa to podarí. Rýchla otázka asi na vás, pán Kaliňák. Budú niekedy títo príslušníci, alebo mohli by byť nasadení aj mimo hraníc Slovenskej republiky, napríklad pri kríze v Severnom Maďarsku? Dáva to možnosť byť nasadený aj v zahraničnej misii, čiže predovšetkým sme určili, že pre fungujúce pohotovostné zálohy a operačné zálohy bude možná účasť napríklad na misii na Cypre, kde ak má toľko času, že má chvíľu voľna, alebo je medzi dvoma zamestnaniami, alebo ako živnostník si môže zobrať sezónne voľno, tak nech sa páči, na 6 mesiacov je to možné. Nebude to asi zajtra, treba to ešte poriadne pripraviť, lebo musia ísť svojimi vlastným výcvikom, ale tá myšlienka tam bola. Mal som tu nedávno veliteľa Národnej gardy Indiány, s ktorou ozbrojené sily spolupracujú a dohodli sme sa na tom, že áno, najlepší z najlepších budú mať jeden z benefitov, že budú môcť absolvovať tento výcvik aj na Národnej garde v Indiane, že vlastne pôjdu na tie 2 týždne do Spojených štátov a vlastne to tam vyzvú. Niečo podobné sme diskutovali s našimi kolegami z Portugalska alebo z Rumunska, čiže tie teritoriálne síly a Národnej gardy, ktoré vlastne reprezentujú takúto rezervu, budú chcieť spolupracovať. Takže tých možností medzinárodných výmien a podobne je tu naozaj veľa a to je jeden z ďalších benefitov a lákadiel, ktoré tu môžu fungovať. Pán Hladký, pán Kysel, tak predpokladajme, že možno tu v auditoriu sú nejakí záujemcovia, ktorí by sa prihlásili, tak dá sa aj nejakým spôsobom zhrnúť a namotivovať ich možno, že pri ktorej časti výcviku, ktorú časť si jednoducho tí už absolventi pochvaľujú a pri ktorej najviac trpia? Áno, samozrejme, my vieme, to, čo majú najradšej a najviac tešia, strelecká príprava. To je ten najdôležitejší predmet, ktorý máme, ktorý ich najviac zaujíma, majú z neho najväčší rešpekt a najviac ich teší, keď dosiahnu dobrý výsledok. To, kde najviac trpia, je paradoxne aj samotná strelecká príprava, pretože taká manipulácia so zbraňou, ktorá sa opakuje cyklicky, aby zvládol bezpečnosť, ich to unavuje, zaťažuje. Aj ten stres z toho, či zvládne nastrieľať a podobne. A potom je to činnosti spojené s taktickou prípravou, kde treba naozaj zapojiť všetkých, kde každý má svoje miesto a musí mať aj nielen fyzickú, ale aj pohybovú kultúru. Takže to sú veci, ktoré sú pre nich najlepšie a možno najťažšie. Teraz si predstavme, že vás niektorí podriadení nepočúvajú, tak naložili ste naozaj prezidentovi viac? Povedzte o tých trestoch. Nemyslím si, že by sme niekomu naložili viac. My len vyoperované nejaký klientelizmus a podobné veci a zvýhodňovanie. Takže to je možno všetko. Naozaj zvýšila sa kvalita klikov, ktoré človek robí, lebo musíte robiť poctivo, aby sa vám započítali a volajú to disciplinárna odmena, ako náhle si zabudnete čapicu a niečo podobné, tak musíte si niečo aj odpracovať a to vás naučí v priebehu niekoľkých dní na to, že človek zrazu si nič nezabudne a zrazu myslí úplne na všetko. A napríklad fajčí iba vo vyhradenom priestore. Ale keď pán prezident chcel dlhšiu prestávku, tak pán náš štábny nadrobmajster mu vysvetlil, že prestávka môže byť ešte kratšia, takže... To bolo iba pokus o odľahčenie na záver. Dámy a páni, veľmi pekne ďakujem za účasť a prosím, poďakujte aj pánovi Kaliňákovi, pánovi Kyselovi a pánovi Hladkému. Nech sa darí, ďakujem pekne. Ďakujem pekne.